Zdravím vás na kanáli Rus VVO. V dnešnom videu si ukážeme dva veľkoobjemové ruksaky. Alpiniský s objemom 80 plus 20 litrov a Bergen s objemom 60 plus 20 litrov. Oba sú vyrobené a určené pre špeciálne jednotky ruskej armády. Bergen využívajú rôzne špeciálne jednotky rôznych druhov vojsk a určenia, ako raidový ruksak je teda univerzálnejší, a alpinisti využívajú horské brigády špeciálnych jednotiek, a teda brigády, ktoré operujú v prostredí vysokohorskom nad 2500 metrov. Pretože má špecifické vlastnosti a prvky napríklad na uchytenie lyží a podobne, oba ruksaky sú v kamuflážnom prevedení EMR, nakoľko ide o oficiálnu kamufláž ruskej armády. Materiál, z ktorého sú ruksaky vyrobené, je 100% nylon. Poďme si teraz ukázať obidva ruksaky, začneme týmto Bergenom. Bergen má hlavné oddelenie a dve bočné odnímateľné oddelenia, ktoré je samostatne možné dať dole a využiť ako ruksak buď s jedným ramenom samostatne, alebo ich spojiť s zipsom, zapnúť tieto popruhy, ktoré sa nachádzajú z ich zadnej strany, a nosiť ako samostatný ruksak. Takto vyzerajú bočné oddelenia pri použití ako samostatný ruksak na postave. Do týchto bočných oddelení sa napríklad krásne vojde IRP, z vrchu sa zapínajú na zip s takýmto poklopom a z bočnej strany majú ešte popruhy pre uchytenie výstroje. Bočné oddelenia sa k samotnému ruksaku pripínajú na zips z jednej aj druhej strany. Hlavné oddelenie je vo vnútri priečkou predelené na dve časti. Vrchnú časť a spodnú časť. Ruksak má z prednej časti pútka mole a spredu aj zozadu má takéto pútka pre zdvíhanie. Objem ruksaku je možné regulovať jednak s popruhmi poklopu alebo takýmito popruhmi, ktoré sa nachádzajú na boku ruksaku. Do spodnej časti je možné sa dostať takýmto zipsom, okrem toho je tiež poistená dvoma popruhmi, ktoré sa dajú regulovať a zapínajú sa na plastové spony. Oddelenie je približne v tejto úrovni predelené prepážkou, ktorú je tiež možné rozopnúť a mať tak z toho jedno celé oddelenie nerozdelené na dve časti, avšak je veľmi praktické mať prístup k spodnému a vrchnému oddeleniu. Na vrchu sa ruksak zatvára poklopom s dvoma vreckami, jedno vrecko je vonkajšie so zatváraním na zips. Okrem iného môžete do neho tiež uložiť kamuflážny návlek bielej farby, ktorý ide v komplete s týmto ruksakom. Je z pevnej látky typu ripstop a zakrie celý ruksak. Na poklope sa nachádzajú aj takéto plastové poloká, po dve z prednej aj zadnej strany. Z vrchnej strany poklopu sú taktiež pútka, v ktorých sú prevlečené ešte dva takéto popruhy, na ktoré je možné uchytiť ďalšiu výstroj. Zo spodnej strany má poklop takéto vrecko so zatváraním na zips. Poklop je zo zadnej strany uchytený na dva popruhy. Primárne je prístup do hlavného oddelenia z vrchu, ktorý zakrýva takáto látka, ktorú je možné stiahnuť po obvode z vrchnej strany. Takým istým lánkom je možné stiahnuť aj samotný obvod hlavného oddelenia. Pod týmto zapínaním sa nachádza výstup pre hadicu hydratačného vaku. Zo zadnej strany vnútorného oddelenia je špeciálne vrecko na hydratačný vak. Vo vnútri hlavného oddelenia je tiež prístup k dvom hliníkovým latám, ktoré tvoria oporu chrbtového systému a v prípade potreby je možné ich dať von. Ako vidíte, chrbtový systém má mäkké a široké ramená, z vnútornej strany sú odvetrané sieťovanou látkou. Ramená majú samozrejme v oblasti hrudníku sťahovanie s popruhom s plastovou sponou, ktorý je možné regulovať. Taktiež je možné regulovať dĺžku popruhov ramien a pritiahnuť ramená vo vrchnej časti k ruksaku. Okrem toho na jednom z ramien je systém rýchleho zhodenia, ktorý poznáte z ruksakov napríklad ako Ataka, čo je veľmi praktická vec. Ide o takúto ľahkú konštrukciu z kovových častí a v prípade potreby stačí trhnúť, čím odpojíte celé rameno a viete ľahšie zhodiť ruksak zo seba. Na ramenách sú tiež pútka a dve plastové poloká. Ramená sú k batohu uchytené takýmto spôsobom, ide vlastne o dva široké popruhy, ktoré sa zapínajú na suchý zips. Prevliekajú sa z vrchnej aj spodnej strany cez takéto široké pútka a v prípade potreby je tak možné meniť ich umiestnenie, čím vlastne regulujete výšku chrbtového systému, čo je veľmi praktické. Bedrový pás je mäkký a naozaj široký. Po bokoch má tiež pútka pre uchytenie ďalšej výstroje. Vpredu sa zapína popruhom s veľkou plastovou sponou, ktorú je možné samozrejme regulovať po obidvoch koncoch. Bedrový pás je k ruksaku uchytený po bokoch takýmito dvomu popruhmi. Tu vidíte, že má ešte takúto výstuhu, aby popruhy nerezali
vaše boky a taktiež pod týmto vankúšom je uchytený na suchý zips, čiže v prípade potreby je možné ho dať dole, ak máte napríklad nejakú vestu taktickú, ktorá vám znemožňuje použitie ruksaku s bedrovým pásom, avšak na bežné účely, pokiaľ vám ten bedrový pás nevadí, doporučujem ho nosiť hlavne pri takýchto objemoch, bude to omnoho pohodlnejšie a menšia záťaž na vašu chrbticu. Takto vyzerá ruksak Bergen na postave. To je bolo všetko o Bergene a teraz si ukážeme ruksak alpinistský, ktorý ako vidíte je podstatne väčší a to je jeho základný rozdiel od ruksaku Bergen a teda Bergen mal 60 plus 20 litrov a tento ruksak má 80 plus 20 litrov objemu. Okrem toho si ukážeme, čo majú podobné a taktiež a hlavne to, čo majú rozdielne. Ako vidíte, ruksak má jedno hlavné oddelenie a dve bočné vrecká. V tomto prípade to nie sú odnímateľné vrecká, alebo teda oddelenia, ale čisto vrecká, ktoré sa zatvárajú takýmto zipsom vertikálne zo zadnej strany. Tieto vrecká sú veľmi zaujímavé riešené, pretože v prípade, ak sú prázdne, vyzerajú takto, ani neviete, že tam sú a nezaberajú miesto. Ako náhle ich naplníte, látka, ktorá je normálne preložená na seba, sa roztiahne a tým vznikne veľmi objemné bočné vrecko. Na prednej strane ruksaku nemá mole ako Bergen, ale takéto gumolanko, za ktoré je možné uchytiť výstroj. Už podľa ohybu ruksaka môžete vidieť, že hlavné oddelenie je taktiež predelené ako u Bergena v tejto časti prepážkou, ktorú je možné rozopnúť a mať tak hlavné oddelenie celkové nepredelené. Čo sa týka prístupov, z vrchnej strany je prístup cez takýto poklop a zo spodnej strany zase cez takýto otvor na zip s dvoma bežcami a z hornej strany je preložený a chránený takouto lištou, ktorá je po obvode stiahnutá gumou. Otvor je prekrytý dvoma popruhmi s plastovými sponami, ktoré je možné taktiež regulovať. Reguluje sa nimi aj objem ruksaku, takisto ako popruhmi s plastovými sponami, ktorými je zapnutý vrchný poklop. Okrem toho je možné objem ruksaku regulovať aj z bočnej strany takýmito popruhmi. Na spodku ruksaka sa nachádzajú pútka s dvoma popruhmi, na ktoré je možné uchytiť ďalší výstroj. V spodnej časti sú našité dve pútka a na každom z nich je takéto pútko so suchým zipsom, ktoré slúži na upevnenie výstroja. Na boku na spodnej strane sú dve vrecká s gumeným vrchným okrajom, do ktorých je možné vložiť podlohovasté predmety a následne ich upevniť bočnými popruhmi. V zadnej prednej časti má takisto ako Bergen madla na zdvíhanie ruksaku. Vrchný poklop sa spredu zapína dvoma popruhmi s plastovými sponami, ktoré je možné regulovať. Vzadu je poklop pripevnený troma popruhmi, ktoré v prípade potreby možné odopnúť. Na vrchu poklopu sú dva stĺpce pútok a taktiež 4 plastové poloká. Na boku je spodok poklopu stiahnutý gumou a bočná strana tak môže zakrývať nejaký výstroj, ktorý nesiete na bočnej strane ruksaku. Zo zadnej strany poklopu je vrecko so zapínaním na zip. Toto vrecko je veľmi objemné. Po bokoch zatvárania má ešte takéto dve pútka. Zo spodnej časti má poklop takisto ako na Bergene vrecko, ktoré sa zapína na zips. Vrecko je objemné a nachádza sa v ňom biely kamuflážny návlek, ktorý je vyrobený z látky ripstop. Po obvode je možné ho stiahnuť takouto šnúrkou a takisto ako na Bergene návlek zakrie celý ruksak. Oproti Bergenu je tento návlek z ľahšej látky. Vrchný otvor je takisto zakrytý ripstop látkou, ktorá sa z vrchnej strany sťahuje takouto šnúrkou po obvode a taktiež sa sťahuje takou istou šnúrkou aj obvod samotného vrchného oddelenia. Na rozdiel od Bergenu tento ruksak nemá žiadny výstup ani vnútorné vrecko na hydravak. Namiesto toho tu má umiestnenú hliníkovú latu, ktorá slúži ako výstup vo vrchnej časti. Prístup k nej je z vnútornej strany, kde sa nachádza takéto vrecko poistené celkom a v prípade potreby je možné ju vybrať. Okrem tejto laty má taktiež dve hliníkové laty chrbtového systému, ktoré sú však uložené z vonkajšej strany. Nakoľko sa chrbtový systém alpinistského ruksaku v mnohom líši od Bergenu a celkovo je veľmi špecifický, to čo majú podobné sú ramená, ktoré sú však širšie ako na Bergene, sú však taktiež mäkké, polstrované a zo spodnej strany majú sieťovanú látku. To isté platí aj pre spodný vankúš a bedrový pás. Ramenné popruhy je samozrejme možné regulovať. Takisto na pravom ramene majú systém rýchleho zhodenia, to isté ako na Bergene. V oblasti hrudníku je popruh s plastovou sponou, regulovateľný z obidvoch strán. Ramena je možné vo vrchnej časti pritiahnuť k ruksaku popruhom. Majú poloká, tentokrát však kovové a sú cez nich prevlečené takéto popruhy, ktorých dĺžku je taktiež možné odregulovať. Slúžia na to, aby ste za nich potiahli a takým spôsobom si aspoň na chvíľku odľahčili záťaž, ktorú máte na ramenách. Bedrový pás sa zapína v prednej časti popruhom s plastovou sponou, regulovateľný takisto po obidvoch koncoch. Po bokoch sa bedrový pás priťahuje k ruksaku, na tomto ruksaku sú tieto popruhy už dva.
A teraz už poďme k tomu, čo je rozdielne na alpinískom oproti Bergenu, a to je chrbtový systém. Už na prvý pohľad je možné vidieť, že chrbtový systém je riešený inak ako na Bergene a vôbec inak ako je to obvykle. Taktiež je možné jeho výšku regulovať, avšak iným spôsobom. Hliníkové laty sú riešené s vonkajškom. Ako vidíte, sú vložené v spodnej a vrchnej časti do takéhoto vrecka a na tieto hliníkové laty sú cez takéto pútko navlečené ramená, ktoré sa po týchto hliníkových latách pohybujú hore a dole. Regulovať umiestnenie týchto ramien môžeme dvoma popruhmi, ktoré doťahujeme a regulujeme. Z vrchnej strany je jeden popruh a zo spodnej strany ďalší popruh. Takýmto spôsobom regulujeme výšku chrbtového systému. Vrchné vrecko je priamo na zadnej stene ruksaku a spodné vrecko sa nachádza na bedrovom páse. Vrchný popruh spája ramena s ruksakom a spodný popruh spája ramena s bedrovým pásom. Okrem toho je bedrový pás spojený dvoma bočnými popruhmi z každej strany, ktoré sme už ukazovali, a dole ho drží spodná časť tohto vankúša, ktorý sa následne prichytáva takýmto popruhom a doťahuje k ruksaku. Ramená sú z jednej časti, vidíte, že v strede sú medzi sebou spojené. Tým pádom nie je možné dať dole bedrový pás, pretože by sme tak prišli o spodné vrecká, do ktorých sú vsunuté hliníkové laty, a taktiež o ramená, ktoré sú tiež uchytené na hliníkových latách. Pri takomto ruksaku s litrážou 80+, alebo teda 100 litrov, to ani nie je žiaduce, pretože je nutné tú váhu ruksaku rozdeliť medzi bedrovým pásom a ramenami tak, aby sme netraumovali chrbticu. Takto vyzerá ruksak alpinísky na postave. To by bolo všetko o ruksakoch pre špeciálne jednotky Bergen a alpinísky. Odkaz na oba nájdete v popise pod videom. Ruksaky mi na recenziu poslal e-shop roosvvo.com. Ak sa vám video páčilo, dajte mu like a zdieľajte ho. Nezabudnite sa tiež prihlásiť na odber našeho YouTube kanálu a kliknúť na zvonček, aby ste dostávali všetky upozornenia. Ja ďakujem za pozornosť a dovidenia.